Na Slovensku sa v 3. štvrťroku tohto roka skolaudovalo viac ako 4200 bytových jednotiek v bytových aj rodinných domoch. Bol to o pätinu nižší počet ako v rovnakom období vlaňajška, ale stále mierne nad hodnotou 5-ročného priemeru v rokoch pred pandémiou. Väčšina z 8 regiónov Slovenska evidovala citeľný medziročný pokles tempa dokončených bytov, ale stále ich počet dosahoval vyššie čísla ako v priemere počas rokov pred pandémiou. Útlm počtu dokončených bytov sa medziročne prejavil v 6 z 8 krajov. Až v 3 regiónoch tempo útlmu prekonalo 30%, a to v Bratislavskom, Žilinskom a Prešovskom kraji. A štvrtina bytov bola tradične dokončená na území Bratislavského kraja. Región však eviduje nielen medziročné spomalenie výstavby, ale tiež najvýraznejšie zaostávanie v dlhodobom porovnaní. V kraji sa dokončilo o 15% menej bytov ako v priemere počas rovnakých období v rokoch pred pandémiou. Zvýšený počet kolaudácií zaznamenali len regióny Trenčiansky, Banskobystrický, v ktorých sa dokončilo viac bytov ako pred rokom a súčasne výrazne viac ako pred pandémiou. Spomalenie tempa sa prejavilo aj pri začatých bytoch. Celkovo sa začalo stavať takmer 4200 nových bytov, čo bolo o 15% menej ako pred rokom. Bola to zároveň o štvrtinu nižšia hodnota v porovnaní s priemerom pred pandémiou. Pokles vydaných stavebných povolení sa prejavil v 6 krajoch Slovenska. Najvýraznejšie o viac ako polovicu v Trenčianskom kraji. O tretinu klesli počty začatých bytov tiež v Banskobystrickom a Trnavskom kraji. Dynamickejší nárast stavebných povolení evidovali úrady len v Prešovskom a Nitrianskom kraji. V súhrne za 9 mesiacov roka 2023 sa na Slovensku dokončilo viac ako 14 000 bytov, čo bolo približne na úrovni minulého roka. Stavebné povolenia boli vydané len na 12 500 bytov. Ich počet sa medziročne znížil o pätinu. Rozostávanosť bytov sa medziročne udržala na približne rovnakej úrovni. Ku koncu septembra 2023 bolo rozostávaných vyše 79 000 bytových jednotiek. V porovnaní s 5-ročným priemerom pred pandémiou rozostávanosť stúpla takmer o 7%.